Z oddelenia kraja bolo nahlásené, že jednotky dobrovoľných hasičských zborov majú byť pripravené do zásahov, aj keď teda nie len do zásahov inde, ale aj v týchto častiach, pretože už vieme, že Biskupice majú problémy, Horného Zorovce majú problémy, nám už sa začína prelievať potok od 11. rána, ťaháme v rodinných domoch vodu z pivníc, pretože zachraňujeme majetok týmto občanom, hlavne teda jedná sa o vykurovacia sezóna, jedná sa o kotle, ktorým hrozí zaplavenie, čiže robíme od rána, ale teraz čakáme buď na výjazd, alebo kedy budeme musieť zasahovať tu v našej mestskej časti a ešte nevieme, či budeme mať dostatok materiálu na to, aby sme zachránili všetkých, pretože voda stále stúpa, prší. Uvidíme, či do rána nebudeme mať ešte väčšie problémy a nebudeme mať zatopené rodinné domy.